To už natáčaš? Ale už keď natáčam si v kamere. Áno. Super. Tak ja budem si mať nový účet a budem natáčať speedart. Možno. Ale asi hej. Ale asi nie. Nebudeme neviť tablet. Nejaký Go Clever. Buď R75, alebo L, alebo I. A keby si chcel niekto so mnou zahrať, nemám Skype. Idiot. Ja som tu. Čaute ľudia. Ale zase splietam Goga. Pozrite, SIM karta. Oh yeah. Na jeden čaj na plastiky. Tu. Shit up. Chcem. Nakúda chceš, lebo ty máš šitný T-Mobile. Mám. Počkaj, nemám. Nemáš! Ty si ešte aj šiťas. Počkaj, mám. Nemám tam ani Angry Birds. To je cenúbka! Ja nemám tiež Angry Birds, ale môžem si ich stiahnuť free. A mne keď takto pošle nejakú hru, tam mi nefunguje. Áno. Tento typ súboru nie je podporovaný. Áno, lebo nemáš Android. Viem. A vždy viem. Ale, Sorry, je veľká zimička, môžete si všimnúť, aký veľký snežík. ale keď mi dáte veľa odberov, budem robiť plno súťaží. Na Minecraft divko, však! Nie, budem robiť súťaže na namaľovanie avatára. Alebo kto by chcel. Okay. Už máme len pouhú 1 minútu na natáčanie. Takže to je nejaký negrov. Dominik, Tak dakedy dakedy sa pozrite na náš kanál. áno! A pridáme Vám tam, kde- Minecraft gift kód zadarmo! Nie. Tam bude nový účet. Bude Áno. sa volať Achatinov Speedart. Čaute, môžete pozdraviť do videa. Zajtra toto bude na YouTube. My vlogujeme. Mami, som v telke! Mami, čau! Patečku! Si pozriem tvoj kanál!